wiesz, musimy się natoczyć jeszcze teraz w dobrej naładzie, a potem... Jeszcze kim ładem. Before, after. Natocz się kim ładem. Lebo potom sa rapidne zmení výraz mojej tváre a tempo mojej chôdze. A už to bude. Dámy a páni, železničná trojka Slovenskova za oblasti se vyšlo. Želáme vám Koľko je? 24 či 25? 24. Ideme šebe kúknuť na... Milníky. Na Popradskom, no. Rysy 4,25. No, čo? Len stále vpred, mocným pre radosť. Nechcem dostať patičku. Poráno. Na začiatku dne. Ako sa cítiš? Cítim sa deprimovane, lebo môj muž je tvrdohlavý a nechce si kúpiť čapku. Bojím sa o neho. A to ešte nie sme ani na plese. Neboj nič. Muž to zvládne. Aká je vodička? Ľadová. Ale perfektná. Ale ľadová. Sože? Také ako... Však by mi aj chlpy zliezli. To by sa mi hodilo. Všetko, pohodia s dieťatkom na kuchu. Tak a? My máme vzadu, ona má vpredu. Ale my budeme takto chodiť. No to ti nesľúbim. Tu je vrchol červenej a prd. Dojdeš akurát po ďalšiu zákrutu. Vieš. Čo si taký nepesimista? Ale nie.
Nepáči sa ti to? Ba, tu krásne, aj tie mraky za tebou sú pecka. Z druhého šťastia aj búrku stíňa. No a čo? Trošku vzrúša do vzťahu. Posledný vstup pred vrcholom, teda dúfam. Podľa mojich výpočtov sme mohli byť za hodinku hore. Of the limb, hopefully.